19. mája 2014 bude na Slovensku prebiehať jedna mimoriadne dôležitá voľba. Bude sa voliť nový predseda Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. A podľa mňa táto voľba výrazne rozhodne o tom, či budeme žiť niekedy v právnom štáte na Slovensku alebo nie. A ja apelujem na členov súdnej rady, aby do tejto funkcie zvolili čestného a spravodlivého človeka, pretože to potrebuje nielen súdnictvo, ktoré je v katastrofálnom stave a ľudia mu neveria, ale potrebujú to všetci občania, ktorí chcú žiť na slušnom Slovensku. Naozaj 19. mája sa bude rozhodovať o budúcnosti tejto krajiny a ja verím, že podobne ako sa ukázalo vo voľbe prezidenta, že táto krajina má naviac, než na to, čo doteraz sa dialo na Najvyššom súde, a držím mi palce a naozaj verím, že rozhodnú správne.